Viete, prečo sa takmer všetci v Európskej únii do konca tohto roka dozvedia, že na Slovensku sa každú minútu vyrobia 2 autá? Pretože od 1. júla sa Slovensko stane predsedníckou krajinou Rady Európskej únie. Je čas ukázať sa v tom najlepšom svetle. Slovensko je krajina moderného priemyslu a teraz sa to dozvie celá Európa. Viete, prečo sa takmer všetci v Európskej únii do konca tohto roka dozvedia, ako znie fujara? Pretože od 1. júla sa Slovensko stane predsedníckou krajinou Rady Európskej únie. Je čas ukázať sa v tom najlepšom svetle. Slovensko nezabúda na svoje tradície a teraz ich predstaví celej Európe. Viete, prečo sa do konca tohto roka desiatky miliónov Európanov dozvedia, že padák vynašiel Slovák? Pretože od 1. júla sa Slovensko stane predsedníckou krajinou Rady Európskej únie. Je čas ukázať sa v tom najlepšom svetle. Slovensko je krajina skvelých nápadov a teraz sa to dozvie celá Európa. Viete, prečo sa desiatky miliónov Európanov do konca tohto roka dozvedia, že vynálezca pera sa narodil na Slovensku? Pretože od 1. júla sa Slovensko stane predsedníckou krajinou Rady Európskej únie. Je čas ukázať sa v tom najlepšom svetle. Slovensko je krajina skvelých nápadov a teraz sa to dozvie celá Európa.